AI nezmenila pravidlá. Slabý web bol neviditeľný v Google Však on nie je viditeľný. a ostáva neviditeľný aj v AI. Google vydal oficiálny dokument, kde búra všetky mýty o tom, že treba optimalizovať web stránky pre AI. Optimalizovať. Už pred rokom som klientovi na reportingu, pozdravujem Mareka Kiabu, hovoril, že si nemyslím, že sa to výrazne líši od SEO optimalizácie. Ale kde je výsledok po tých všetkých AI optimalizáciách? Dnes Google vo svojej oficiálnej dokumentácii jasne hovorí: umelá inteligencia neťahá informácie z nejakého tajného AI internetu, ale z toho istého Google ako vždy. Čiže ak tam tvoj web nie je, AI ťa nemá ako vybrať. Dôležitá je dlhodobá a konzistentná tvorba kvalitného obsahu na webe a ten zabezpečí, že ťa AI nájde. Naopak, Google búra mýty, čo je úplne zbytočné. Žiadne špeciálne AI súbory vo forme llms.txt. Google ich nepoužíva. Nemusíš prepisovať celý web pre AI. Umelá inteligencia rozumie kontextu a normálnej ľudskej reči. Po tretie, netreba tvoriť umelé zmienky o tvojej značke. Google si vie overiť, čo je nafúknuté, čo je reálne. Treba si uvedomiť, čo sa deje. Už nehľadáš na Google a na internete ty ručne. Hľadá umelá inteligencia. A čo je dôležité, aby si bol vyššie v Google? SEO. A keď vám niekto hovorí: pán klient, vy musíte optimalizovať web pre AI. AI, tak len využíva vlnu popularity umelej inteligencie. AI nezmenila pravidlá, len dvihla laťku na kvalitu. Slabý web bol neviditeľný v Google a ostáva neviditeľný aj v AI.